Prajem vám nám všetkým požehnané nedeľné ráno. Nech Boh nás požehná toto nedeľné ráno, teplé letné ráno. Ďaká Bohu za aktivity, ktoré máme za sebou, či už je to zborový tábor a detské tábory. Jazykový je ešte pred nami, pred týmto zborom. Nech Boh požehná všetko. Sme vďační Bohu za to, že máme tie aktivity. Včera som zastavil na Campfeste, viacerí dnes tu nie sú, lebo sú tiež ešte na Campfeste. Aj tí, ktorých som tam stretol, tak vás srdečne pozdravujú. Som rád, že dnes ráno tu môžete byť. Som rád, že vidím našu sestru Vierku. Vierka Cibulová. Nepoviem tvoje už nové meno, hej, samozrejme, žije v Norsku aj s deťmi. Som rád, že ste tu. Môžeme ich srdečne privítať. Vierka, môžete sa postaviť? Please, môžete sa postaviť? Urobte to. Aj slečný. Postavte sa. Dobre. Dobre, takže vítajte všetci, buďme vítaní, buďme požehnaní. Tak ako sme už hovorili, bratia, chceme urobiť takomto nepredlžovať čas, aby to teplo sme zbytočne nenakumulovali ešte viacej tu, hej, ale nech máme od Boha požehnaný čas. Chcel by som sa podeliť s vami Božím slovom. Prv ako pristúpime k Večeri Pánovej Božím slovom a ja verím, že máme túžbu po Božom slove. A je to zaznamenané v Žalme 127. Budeme čítať prvé tri verše a ja vám prosím, môžeme povstať k čítaniu k Božieho slova. Takže čítame Žalm 127, prvé tri verše. Čítame mene Pánovom. Ak Hospodín nestavia dom, márne sa namáhajú tí, čo ho stavajú. Ak Hospodín nestráži mesto, márne bdie strážník. Márne zavčasu stavate, neskoro si líhate a jedávate chlieb tvrdej námahy, on zatiaľ svojmu milému dáva spánok. Amen. Toľko, nie ďalšie prvé dva verše. Budeme sa ešte modliť. Bože, ďakujeme Ti za Tvoje slovo, za tento nádherný žalm. Ďakujeme Ti, že nebo a zem pominie, ale Tvoje slovo nikdy nepominia. Veď nás Duchom Svätým aj teraz, aby cez toto Tvoje slovo Duch Svätý nám hovoril to, čo chceš nám povedať dnešné nedeľné ráno. Nielen nám tu, ale aj tým, ktorí sú s nami spojení cez internetové vysielanie. My vám tiež žehnáme a prosíme Ducha Svätého, aby pôsobil vo vás tam, kde ste. Amen. Amen. Môžete si sadnúť. Nádherný Boží žalm. Nádherné Božie slovo. Tento žalm, múdroslovný žalm, nás vedie k zamysleniu nad skutočnosťou každodenného života. A o tom chcem hovoriť, nad skutočnosťou každodenného života. Ukazuje nám tento žalm, Božie slovo cez tento žalm, ako múdre a zbožne viesť náš život, náš domov, našu rodinu, proste náš každodenný život. Ste so mnou? Amen. Môžete sem tam povedať amen. Takže žalm, pripomínam, tento žalm je nadčasový. V svojej dobe pripomínal pútnikom na ceste do Jeruzalema, keď sme boli v Jeruzaleme v autobuse, keď sme išli, tak som čítal aj tento žalm, pretože v dobe Dávida a v tej dobe čítali tento žalm hore na ceste do Jeruzalema. A pripomínal im, tak ako je dnes v našej dobe, keď my kráčame za Ježišom Kristom, nám pripomína, že všetko zabezpečenie i požehnanie v živote je darom od Hospodina. Je darom od Hospodina a nie je to náš vlastný úspech.
V žalme 127 je silný dôraz na Hospodina, čítate, na Hospodina. Ak Hospodin nebude, čiže Pán, Pán Boh, Boh náš Pán. Ak on nebude stavať, ak ho nebude chrániť, tak iba to, čo pochádza od Boha, čo on požehná, má pre život ozajstnú hodnotu. A my to vieme. A naopak, ak Boh nepožehná, nemá to hodnotu. Ak nie je Boh prítomný v našich životoch, v našich aktivitách, cieľoch, rodine, je to naozaj k ničomu. A to si myslím, že nemusíme si zvlášť o tom hovoriť. A vyústí to k frustrácii a sklamaniu. Aj ľudí. Môže to trvať nejakú dobu, niekoľko rokov a zase zistíme, že všetko je marné. Takže to prvé, niekoľko vecí chcem veľmi vyzdvihnúť rýchle, ale úprimne, nie tak, že len povrchne, ale chcem niekoľko vecí vyzdvihnúť. Poprvé, o čom tento žalm nehovorí? Aby sme si neplietli, o čom tento žalm nehovorí? Tento žalm nehovorí, nepodporuje lenivosť. Ani duchovnú, ani fyzickú. Môžeš na to povedať amen? Tento žalm nepodporuje lenivosť. Nehovorí, že máme byť leniví v našom živote a využívať iných, aby iní nám slúžili. Aj my máme slúžiť iným. Nehovorí, že nemáme pilne pracovať, ale hovorí, že máme pilne pracovať. Celá Biblia nás učí, že máme pilne a svedomite pracovať, aby sme zaistili svoje potreby, nielen naše potreby, potreby našich rodín. Boh nás tomu vedie, ale aby sme pomáhali aj iným. Toto je moto celej Biblie, že veriaci ľudia toto majú robiť. Tento žalm nehovorí, že pokiaľ nepracujeme, tento žalm viac menej hovorí, že pokiaľ nepracujeme v závislosti na Bohu, nikde sa naozaj nedostaneme. Môžeme sa púšťať do projektov, dokonca aj kresťanských. Viete, keď som sa zamýšľal týmto žalom, som si pripravoval, Duch Svätý silne ku mne hovoril a na ono si uvedomí v dnešnej dobe, v ktorej žijeme. Môžeme mať projekty akékoľvek, ale ak nie je tam prítomný Boh, je to marné. Je to marné. Takže tento žal uznáva hodnotu človeka ako práce človeka. Avšak jasne, ak sa čítame tie prvé dva verše, jasne hovorí a bez váhania tento žal hovorí jasne, a tvrdí, že všetká práca je zbytočná, ak Boh nie je po našom boku. Všetko je marné. Žiadna ľudská namáha sa nemôže rovnať Božiemu požehnaniu. Toto je prvé. Čiže žalm nehovorí o tom, že nemáme robiť, pretože Boh nás požehnáva, nemáme skoro stávať, hej, a tak ďalej, pretože to o tom nehovorí. O čom hovorí tento žalm? Skúsme si povedať, o čom hovorí tento žalm? Tento žalm hovorí, že Boh má byť vo všetkom. Ináč motto, alebo by som dal, hlavná myšlienka tejto kázne, ktorú dnes hovorím, je daj Boha na prvé miesto. Dajme Boha na prvé miesto. Takže, o čom hovorí? Ak nehovorí, že máme byť leniví, že máme ísť povrchne, ani v duchovnom, ani vo fyzickom živote, ale hovorí, že Boh má byť vo všetkom. Jedno príslovie hovorí, málo je veľa, pokiaľ je Boh v tom. Amen? Málo je veľa, pokiaľ je Boh v tom. A veľa nie je nič, pokiaľ Boh v tom nie je. A toto je pravda. A toto vyjadruje tento žalm. Toto, o tom hovorí tento žalm. A je Boh naozaj v našich aktivitách, v našich cieľoch, v živote, zámeroch, v rodine, hej, tak je to požehnanie. Ak nie, je to život k ničomu, si povedzme, naozaj k ničomu. Prorok Hageus v 1. kapitole 6. verši to opisuje veľmi výstižne.
A ja to prečítam, asi nebude nahodený, tie verše nebudú nahodené, tak čítam. Zasiali ste veľa, ale žnete málo. Citujem z proroka Hageusa z 1. kapitoly 6. verš. Jete, ale nie ste nasýtení. Pijete, ale smet si neuhasíte. Oblíkate sa, ale sa nezohrejete. Kto dostáva mzdu, dávajú do dieravého vreca. A potom tam pokračuje ďalej. A pouvažujte nad svojimi cestami, hovorí prorok Hageus. Pýtam sa, nie je to dnešná doba? Nie je to, že ľudia pracujú, pracujeme. Nie je to mnohokrát aj v kresťanstve, že to všetko uniká ako cez dieravé vreco? Pracujú, sejú, ale nikdy nie je dosť. Nikdy nie je dosť. Keď som zamýšľal, Duch Svätý hovoril ku mne, mnohokrát aj v kresťanstve, kresťania, vždy, chápte ma, vždy potrebujem mať hlad po Bohu, že? Lebo v hlade, túžbe po Bohu je viera. Ja vždy hovorím, ak niekto má túžbu po Bohu, aj po zhromaždení Božieho ľudu, po čítaní Božieho slova, už je tam Božia viera. Ak niekto stráca túžbu, stráca aj vieru k Bohu. Ale to chcem povedať, že ľudia chodia všaďal, hľadajú, ale nikdy sa nenasytia. Toto je doba, dnešne aj duchovná. Ľudia sa nenasytia, prijímajú, ale ako keby to nič neostávalo. V životoch, v rodinách Boh chce nás požehnať. Takže je to obraz aj dnešných dní. Ľudia nemajú dosť, nie sú spokojní a toto sa dostáva aj do kresťanstva. Nie preto, že by boli zle, pretože otázne je, či Boh je po našom boku. Či Boh je s nami. Ak je Boh s nami, aj keby som išiel dolinou to nesmrti, dolinou to nepláču, dýmkoľvek. Ak je Boh s nami, kto je proti nám? Ak je Boh s nami, to je dôležité. Takže je dôležité. V 4. knihe Mojžišovej 22. kapitole 6. verš hovorí, lebo viem, že ten, koho ty požehnáš, čiže to slovo k Bohu, je požehnaný. A komu ty zlorečíš, bude zlorečený. Môžeš povedať, lebo viem, môžeš teraz si povedať, Bože, lebo viem, že koho ty požehnáš, je požehnaný. Lebo to viem. David bol požehnaný. Bol požehnaný David? Bol požehnaný. Ale jak čítate si život Davida, tak je napísané tam, Boh bol s Davidom. Inými slovami, byť požehnaný znamená byť s Bohom. Môžeme povedať jednoduchú rovnicu, hej? Byť požehnaný znamená byť s Bohom. On stojí za požehnanosťou človeka v duchovných veciach. On stojí za požehnanosťou, ako je viera, stojí za tým Boh. Áno, za vierou, za láskou, za pokojom, za nádejou, za radosťou stojí Boh. Je pravda, že my tiež preto niečo robíme, o tom nehovorím dnes. Je, ale za tým stojí Boh. Bez Boha nemôžeš mať živú vieru, ani pokoj, ani radosť. Ale Boh tiež stojí za požehnanosťou chleba. Každodenného chleba, ale aj potomstva. Tento žalm hovorí aj o potomstvu, aj v rodine. Aj za tým stojí Boh. Povedz na to, amen. Aj za tým stojí Boh. To ďalšie, čo chcem vyzdvihnúť z tohto úseku písma, je, že šťastný a požehnaný je človek, ktorý je s Bohom. Šťastný a požehnaný človek, ktorý je s Bohom. Inými slovami, šťastný a požehnaný je človek, ktorý buduje s Bohom. Ktorý buduje s Bohom. Ktorý buduje svoj život s Bohom. Kresťanský život s Bohom, každodenný život buduje s Bohom, ktorý buduje Božie kráľovstvo s Bohom. Áno? Aj Božie kráľovstvo potrebujem budovať s Bohom. S ním potrebujem budovať. Šťastný je človek, ktorý ochraňuje s Bohom. Kresťanské hodnoty, rodinné hodnoty, Božie kráľovstvo. Potrebujeme budovať aj chrániť. Áno,
Biblia hovorí, že potrebujeme budovať. Budujme. Budujme svoje životy, aj ale chraňme. Budujme naše rodiny, ale aj chraňme. Budujme Božie kráľovstvo, ale aj chraňme. Boh je v budovaní, ale v ochrane. Boh chce byť prítomný v budovaní, ale aj v ochrane. Šťastný je Božen človek, ktorý zaopatruje svoju rodinu s Bohom, ktorý chodí do práce s Bohom, ktorý ráno vstáva, ktorý prichádza, možno niekedy neskoro, ale s Bohom. Sem tam niekto povie amen? V prvej knihe kráľov 5.5 je napísané, Šalamún hovorí, keď sa stal kráľom, hovorí tam, že Boh povedal už jeho otcovi Davidovi, aby vystavil chrám. A on tam hovorí slovo, zamýšľam vystaviť dom. Slovo, zamýšľam, rozmýšľam urobiť, budovať pre Boha dom. Rozmýšľam budovať dom menu Hospodina svojho Boha. Citujem. V prvej knihe Mojžišovej máme 11. kapitole, 4. verši. Tiež išli budovať jeden dom, jednu vežu, a je napísané, nože si vystavme mesto a vežu. Určite viete o babylonské veže. Vystavme si vežu. Môžeme stavať. Ale nevždy rovnakú stavbu, nejakého s rovnakými hodnotami, nie s rovnakým cieľom. Babylonská väža, to nie je len nedostávaná jedna stavba. To nie je len jedna stavba nedostávaná, ktorá bola, ale kde Boh sa postavil. Ale to bola stavba, kde nenájdete, čítate si v prvej knihe Mojžišovej, 11. kapitole, 4. verša ďalej, tam nenájdete jedno slovo o Bohu. Tam je slovo, poďme, vystavme mesto, poďme, vystavme väžu, aby sme my boli s nami. Aby my sme boli s nami, urobme to. Šalamún hovorí, poďme a vystavme dom pre Boha. Nech je Boh oslavený. To sú základné princípy. I dnešná doba, koľko ľudia budujú preto, aby bolo vidieť ľudí. Budujme Božie kráľovstvo, aby Boh bol viditeľný. Nech je Boh oslavený. Takže nech je meno známe, nech je meno Ježiš Kristus známe. Nech je Boh známy, nie tak ako v babylonskej tejto. V prvej knihe Petra 2.5 je napísané, i sami sa ako živé kamene budujte, ako duchovný dom. Je dôležité budovať? Chce, aby Boh sme budovali? Pretože mi povedia, no, ak Boh nie, nemusíme budovať. To nie je pravda. Boh chce, aby sme budovali. A v skutkoch 20. kapitola 32. verš je hovorí, teraz vás odporúčam Bohu a slovu jeho milosti, ktoré má silu budovať. Boh a Božie slovo má silu budovať. Takže to ďalšie, čo chcem a nechcem, ďalšie, čo chcem je nenadarmo versus nadarmo. Ak čítame prvé dva verše, prvých dvoch veršoch tohto žalmu 127, 5 krát v dvoch veršoch, 5 krát je použité slovo nadarmo. A Hospodin nebude budovať nadarmo, kde je stres. Nadarmo. 5 krát je použité slovo nadarmo. Nenadarmo, nezbytočne. Myslím, že to je slovo, ktoré by sme všetci chceli počuť raz od úst nášho Pána v nebi, keď povie, vítaj slave Božej a nenadarmo si pracoval, nenadarmo si bežal, že? Všetci by sme chceli počuť, aby sme nebežali nadarmo, hej, áno, všetci túžime potom. Je to veľmi vážne slovo a toto slovo ma naozaj zobralo a sa ma dotklo. Takže, a je to naopak na druhej strane najhoršie slovo, ak môžem povedať, bežal som nadarmo, žil som nadarmo,
Nadarmo, zbytočne som žil. Koľko ľudí povie zbytočne. Všetko som stratil, nič nemám. Som prázdny. Preto v 2. Korinským 6.1 Pavol píše, citujem, ako spolupracovníci vás napomíname, citujem Pavla, apoštola Pavla, nie, ja vás napomínam, Božie slovo, hej, ako spolupracovníci vás napomíname, aby ste nebrali nadarmo Božiu milosť. Aby ste neprijali nadarmo Božiu milosť. Nadarmo, žalme je napísané, darom nebudovali, darom nestávali, darom nestrážili, nadarmo, zbytočne. Tento žalm hovorí, že nie nadarmo, nezbytočne potrebujeme žiť. Takže v 1. Korinský je napísané 15.10. Jeho milosť mne preukázaná nebola nadarmo, hovorí apoštol Pavel. Galackým je napísané, bojím sa o vás, aby som nebol nadarmo pracoval na vás. A v 2. knihe Mojžišovej 20. kapitole určite už viete, že tam je napísané o 10 Božích prikázaniach a je napísané, nevezmeš mena Hospodina svojho Boha nadarmo. Takže povedzme si, môžeme brať meno Hospodina Boha nadarmo? Môžeme. Môžeme Božie slovo brať nadarmo? Môžeme. Môžeme jeho milosť zobrať nadarmo? Môžeme. Dokonca náš život môže byť nadarmo alebo zbytočne. Ale my vyznávame, že nebude nadarmo. Áno? Vyznávam, nebudem brať Božiu milosť nadarmo. Ani Božie slovo, ani meno Boha nadarmo. Nebudem, ale ho vždy budem používať v súlade s duchom Biblie. Vždy budem používať meno živého Boha, meno Pána Ježiša Krista. Božie slovo budem používať. Nebudem brať nadarmo. Áno, nebudem. Môžeme brať nadarmo. Celý náš život môže byť. Takže nepodceňujme toho, že milosť Božiu môžeme brať nadarmo. Ale my vyznávame, nebudeme. Urobíš rozhodnutie teraz, ak sedíš? Nebudem brať ani Božie meno nadarmo, ani Božiu milosť, ani Božie slovo, ani môj život nepustím nadarmo. Nepustím len tak, pretože má Boží cieľ a Boží smer. To je ďalšia, chvím sa zaveru. Boh dáva svojmu milému sen. Boh dáva svojmu milému spánok. Dokonca Boh odmeňuje svojich ľudí aj spánkom. Na spánok sa stáva odpočinkom a nie je trápením. No, a nech sa povedať, že čas na čas nikto nemá to trápenie, to nehovorím o tom. Ale ak sa pozrieme do života, chce nás Boh požehnať spánkom? Dobrým požehnaním. Takže Boh dáva svojmu milému. Kto je milý? Slovo, nebudem teraz teologicky ďalšie zasúvať, ale slovo milý môžeme preložiť drahý, vzácny, dobrý, ale zvlášť pobožný, verný, oddaný a zbožný. V Žalme 4.4 je napísané, on urobí zvláštnu vec pri svojom milom. To prekladá Roháček, i ostatné preklady hovoria, že on urobí zvláštnu vec pri svojom zbožnom. Zbožnom. Pobožnom. Tak to zvíme. Pobožnom tom, ktorý kráča po Bohu. A v skutkoch je napísané v 10. kapitole, 35. verš. Ale v každom národe je mu milý ten, kto sa bojí Hospodina. Každý je mu milý. Si milý Bohu? Každý je mu milý, kto je zbožný, kto je pobožný, kto je, sa bojí Hospodina. Takže zavere. Tento žalm je nádherný žalm, pretože nám dáva nádej. Tento žalm nám dáva nádej, povzbudenie, potešenie, posilnenie, že je možné, aby Boh bol s nami. Že je možné, aby bol pri našom budovaní Boh, pri našej ochrane, pri našej rodine, aby Boh bol s nami. Sláva Bohu.
Można tu povedať haleluja. Sláva Bohu za to. Toto je vzácne zasľúbenie, že Boh chce, a nielen chce, ale že Boh chce, môže byť prítomný v našom živote. Ak Hospodin nestavia dom, marne sa namáhajú staviteľa. Ale ak otočíme toto slovo, opačne neotočíme, ak Hospodin stavia dom, tak nie je to marné. Áno? Ak Hospodin nestavia, je to marné. Ale ak Hospodin stavia, vtedy to nie je marné. Boh chce byť s nami. Môže sa ti zdáť, že je to niekedy drina, že je to ťažké. Môžeme byť sklamaní, keď budujeme. Ale Boh je s nami. Ja vás poprosím, môžeme sa postaviť. Takže všetko, čo robíme s Bohom, nie je marné. Nerobíme zbytočne. Môže byť niekedy ťažké, môže byť niekedy sklamaný, ale nie je to zbytočne. A toto chcem ti povedať. Nie je zbytočne. A teraz sa budeme modliť a chcel by som, že by prv ako budeme pristupovať k Večeri Pánovej, aby sme mohli vnútorne si urobiť rozhodnutie. Bože, ja chcem budovať s tebou. Chcem, aby vždy si bol po mojej pravici, ako je napísané, David hovorí, aby Boh bol po mojej pravici, aby si bol so mnou. Môžeme sa modliť, pozvihnúť svoj hlas k Bohu. Haleluja. Haleluja, ďakujem ti. Haleluja, sláva, sláva ti, Bože, sláva ti. Haleluja. Bože, ďakujeme ti, že ak ty budeš budovať, oplatí sa budovať. Ak ty strážiš, oplatí sa strážiť. Ak ty si s nami, oplatí sa aj skoro stávať, i neskoro líhať. Oplatí sa, Bože, lebo ty si s nami a ty dávaš svojmu milému sen. Ty dávaš spánok. Pane, ty sa staráš. Pane, aj v noci, aj spánku hovoríš. Pane, dokonca aj spánok požehnávaš, nielen prácu rúk. Bože, ďakujeme Ti, že je dobre chodiť s Tebou a že môžeme vyznať aj dnes ráno, že nespí a nedrieme ten, ktorý chráni Izraela. Nespí a nedrieme ten, ktorý nás chráni, ktorý nás vedie, ktorý nás požehnáva. Bože, ďakujeme Ti. Haleluja. Haleluja. Keď som sa modlil a keď som si pripravoval aj toto slovo, Boh mi silne hovoril, a to chcem povedať, že sú tu niekoľkí, ktorí nejakú dobu si myslia, ako keby Boh ich nestrážil. Možno si s nami spojený cez internetové vysielanie. Možno, že si myslíš, že Boh zabudol na teba, že nestráži. Boh hovorí, že On je strážcom. On stráži, On ťa drží v svojej ruke. Neboj sa, ale Boh ti hovorí, navráť sa až ku mne a dôveruj mi a dovoľ, aby ja som strážil, dovoľ, aby ja som budoval, dovoľ, aby ja som ťa požehnával. Ďakujem ti, Pane Ježišu. Sláva ti, Pane. Ja poprosím teraz tých, ktorí budete pristupovať k Večeri Pánovej, a vlastne tých, ktorí budete posluhovať, najprv príďte dopredu. Haleluja, sláva ti, Bože. I nech Boh nás požehná teraz, keď budeš pristupovať a budeš brať chlieb a víno, nech ťa Boh požehná. Nech ťa naozaj Boh pomáže teraz, obnoví. Ale silne cítim volanie z tohto žalmu. Nenadarmo.
Nech tvoj život nie je nadarmo. Nerob veci zbytočne nadarmo bez Boha, ale nech je Božie požehnanie obnovené v tvojom živote. Boh na teba nezabudol a nech je Božie požehnanie. Je tu niekto, môžeš pozdvihnúť svoju ruku, že túžiš potom? Neboj sa smele. Možno si myslíš, naozaj som to cítil, že ako keby Boh zabudol na teba, nezabudol. Aj teraz, keď budeš pristupovať a brať chlieb a víno, urob obnovenie svojho duchovného života. Poďme, modlíme sa, prv ako budeme pristupovať k večeri Pánovej, čiňme pokánie, prosme Boha o pôsobenie Ducha Svätého v našom živote. Ale aj v našich rodinách, v našej práci, v každodennom živote, lebo Boh chce byť s tebou v každodennom živote. Bože, teraz keď pristúpime k večeri tvojej, keď budeme prijímať chlieb a víno, tak ako ty si to povedal, tak ako ty si to určil, ako je zaznamenané v tvojom slove, Bože, odpusť nám každý hriech. Prikryj nás tvojou krvou. Bože, odpusť nám. A my vyznávame tvojo meno Ježiš, že chceme ti slúžiť. Chceme, aby ty si bol s nami, si budoval naše životy, rodiny. Pane, nechceme žiť nadarmo. Nechceme nadarmo prijímať tvoje slovo, tvoje meno, Pane, tvoju milosť. Nechceme, Bože, toto vyznávame, toto chceme vyznávať aj pri chlebe a víne, Bože, že obnovujeme svoj vzťah s tebou. Bože, veď nás duchom tvojim svätým. Obnovuj, Bože, obnovuj a daj nám na novo radosť. Pane, aby sme na novo stavali a liehali s radosťou, že sme milí pred Bohom a že Boh nás požehnáva. Sláva ti Bože. Sláva, sláva ti Bože. Halelúja, sláva ti. Sláva ti, Pane Ježišu. Halelúja, Pane. Halelúja, sláva ti. Pane Ježiš povedal, zobral chlieb, poďakoval a lámal, povedal, toto je moje telo, ktoré sa za vás lame, to čiňte na moju pamiatku, až dokiaľ neprídem. Potom Pán Ježiš povedal, rozdielte to aj ostatným. Robme to v mene Pánovom, aj teraz a nech Duch Svätý oživuje to, čo je Božie v našom duchu, v duši, v tele.